Zdraví borci tankisticky, tu je Maniax a dneska sa dostávame k tančiku z nemeckej vývojovej vetvy. Je to HVK 12, ktorá je takým zvláštnym tankom, lebo nič o ňom v podstate konkrétne z histórie neviem povedať. Je to videjko o troch znakov, užívajte si Redshire, Steppy a potom Prochorovku na tomto tier 8-čkovom tanku HVK 12 a ja sa budem snažiť čo to povedať o tom tanku, ale hlavne o hrateľnosti, keďže z tej histórie tu k tomu nie je čo povedať. Totiž to je to taký tanči, ktorý vyvíjala ako firma Henschel Werke. Je to ich ako by som to nazval taký ja neviem, tank pre biznis, čiže je to vyslovene krásna bomba 1002, nádhera, McMillis. Je to tančik, ktorý v podstate nebol pre nemeckú armádu, ale pre mexickú armádu, teda vyslovene len pre vývoz, a keďže Henschel má skúsenosti s vývojom tankov a rôznej bojovej techniky, tak v podstate spolupodielal sa s Mexičanmi, alebo teda ponúkol Mexičanom svoje znalosti a že im teda vyvinú pre ich potreby konkrétne tanky. Lenže HVK z počiatku teda bol tank, ktorý vôbec nebol ľahký tank, bol to tank prepravný, mal prepravovať nejakú tú posádku, nejakých tých bojovníkov, a čiže neexportný, transportný, a bolo to vlastne také nejaké obrnené vozidlo pechoty, ktoré, alebo teda prepravné vozidlo pechoty, lebo veľmi až tak obrnené nebolo. Také proste niečo na účel M103, ale americkej, ale lacnejšie, ale s porovnateľnými bojovými schopnosťami a vlastnosťami. Tak to bolo HVK 10, HVK 11. Potom bola požiadavka aj na prieskumné vozítko a to bolo HVK 13. A to je všetko, čo som sa ja vlastne dozvedel z internetu. Žiadne HVK 12 som sa tam nedozvedel, ale Wargaming tvrdí, že také nejaké prototypy, alebo teda návrhy boli, tak ja im verím, v živote nebol postavený žiadny prototyp, boli to len nejaké niečo, čo Henschel, firma Henschel navrhla pre Mexičanov, no a Mexikáni si potom vyberali, že čo ako, čo chcú a čo nechcú. Toto si nevybrali, takže to ostalo len na papieri. No ale v našej hre sa to objavilo, lebo sa to náramne Wargamingu hodilo do vývojovej vetvy, kde vedie k Leopardu prototypu A a potom aj k RUčku 251-čke Lightikovi z tejto tier 8-čky, tak jednoducho tam pasovali a krik na šerbel, tak ho aj zaradili Wargamingáci, ale čo sa týka hrateľnosti, nemôžem vôbec povedať, že tento tank je niečo svetoborné, naopak, je to strašný kaktus, je to strašný kaktus, hral som ho s veľkou nechuťou, potom už som si zvykol a dal som mu šancu, ako sa povie, lenže poviem vám, že i tak som bol, alebo som z hrania tohto tanku rozčarovaný. Keby som nemal zlý winretik, alebo keby som si nechcel ešte vylepšiť trošku winretik, už dávno by som ho predal, nedržal by som ho v garáži. Hlavný minus tohto tanku, aha, veža sa mu točí pomaly. Nejazdí to nejak, žiadne Ferrari to nie je, hej, s odpichom, ja neviem, za 2 sekundy stovečka. Nič také, bohužiaľ. Je to taký tank s veľmi priemernými charakteristikami, čo sa týka manevrovateľnosti a pohyblivosti. A ešte ku tomu tie slabúčke náboje. Ľudia,
Predstavte si situáciu, že vám náboje letia rýchlosťou 600 metrov za sekundu. Prosím vás, hufnice majú niektoré lepšie parametre ako tento tank. 600 metrov za sekundu. Keď napríklad munícia z 1390 lieta 1100, cez 1100 metrov za sekundu. To proste dáte trošku také predmierenie a už to bacháte do nepriateľia. Kdežto s týmto tankom je prakticky nemožné trafiť niečo, čo sa pohybuje. Ja naozaj, tu aj uvidíte aj v tomto replay, alebo teda ste si mohli všimnúť, že ja úplne inde mierim, keď sa pohybuje tank a snažím sa proste nejakým spôsobom uhádnuť tu, kde by ten tank sa mohol pohybovať. Ani tanky, ktoré sa 100 metrov od vás pohybujú v 40-50 km rýchlosti, nie ste schopní trafiť. To je najväčšia ako slabosť tohto tanku, je rýchlosť. Ja nechápem ako balans, oddelenie balancu Murazora a spol, prečo tomuto tanku dali takúto slabočku ako vlastnosť ohľadom letu tej munície, toho projektilu, lebo to je úplný otras. To hečková munícia, hovorím z rôznych húfnic, lieta lepšie. No a hečka, to už je sama kapitolka, sama o sebe. Hečka lietajú v tomto tanku 300 metrov za sekundu. 300. To prosto vystrelíte a čakáte 5 sekúnd, kým to doletí na vzdialenosť 300 metrov. To je... ako, nezdá sa vám to, hej, lebo hovorím 300 metrov za sekundu a na vzdialenosť 100 metrov čakáte, povedal som, ďaleko väčšiu dobu, ako je... je tá jedna sekunda, ale je to tak v tejto hre, je to tak, že jednoducho neviem, s čím to je spojené, ale je to prispôsobené týmto menším mapám a bojovým podmienkam v tejto hre, čiže neúmerne letia tie náboje pomaly a samozrejme aj s veľkou trajektóriou, takže sú to riadne klobuky s hečkami. Tie hečka sú prakticky nepoužiteľné. Prakticky sú nepoužiteľné, len úplne nablízučko viete s nimi strieľať, lebo jednoducho netrafíte. Keď vás badá Waffentrager, že po ňom strieľate hečkom, tak on sa vám normálne uhne. On sa vám normálne, regulárne uhne. Zase vidím, že začína sa mi spôsobovať, alebo to účinkovať ten bug, ktorý je v... že jednoducho replaye začnú po nejakom čase sekať. Neviem, či je to Aslinom, neviem, či vám to robí všetkým. No, samozrejme, že málo kto z vás nahráva, ale mne sa to proste deje a nejakým spôsobom to bude v nejakom cashovaní alebo v čom replaya, že potom sa to nejak zahlcuje. Potom, keď skončí a spustím nový, tak zase je to OK. V tejto situácii nám neostáva nič, len nejakým spôsobom dostať nepriateľa do pozície, kde budeme bojovať s ním, kde ho oddelíme od stáda a ho ustrieľame. Mám ešte Martinu a tou Artinou je bracho, takže sa ho snažím použiť a spotnúť niečo. Bohužiaľ super nie je hlupý, tak sa mi nepodstavuje. Musím ho spotnúť na blízko a riskovať, že ma trafí. STIčko ma nádherne trafil, ale pritom som spotol aj Viktóriu a dokonca aj Waffentrager. Aj Šveda, aj Waffentrager a to sme dali nádherne dva veľmi nepríjemné a nebezpečné tanky dole. No ale ešte stále vystrelil tam po mne STIčko a dal ma. Takže niekde tu je a pozrite sa. Ruská kamufláž, jak funguje, a on je tu na pár metrov odo mňa, ja som ho nespotol. Takže zdrham od neho a on ide teraz proti mne, čiže ja tu ani nemôžem byť za týmto kopcom, lebo aj Artina ma dá na splash, aj STIčko ma dobehne, takže zdrham.
No, spotol som aj grilika. Dám si to na takéto oddialenie. Menej to seka potom, keď je ten tank tak trošku oddialený. Že nie je to z prvej osoby. Neviem, prečo to robí, no. Ospravedlňujem sa za technické veci, ale tieto neviem vyriešiť. Takže, stále máme HP-čkovú nevýhodu, ale už je to lepšie, lebo 5 tankov čelí. Štyrom a už teraz iba trom, takže grill 15 spotnutý a je dole. A veľmi nepríjemná T57, no tak toto už začína byť. Neviem, ako keby dochádzala pamäť tým replayom. Ja ne, ako v tom replayi neviem si vysvetliť, že prečo takto začne sekať ten replay. Ale aj keď by som to začal nahrávať znovu, zase mi to spraví, takže nie je to variant. Pekne domeriam na väžu. Neviem, ako je to správne. No a idem si po T57, ktorý je zamestnaný so škorpiónom. A má veľmi malo HPčiek. Artina si našťastie nevybrala mňa, ale vybrala si škorpiona za mnou. Easy. No a náš platuník ostal jediný z nášho tímu. Takže si ideme po tú Artinočku. Jedna rána a nechal som ho pekne. Myslím, že McMillis ho dal asi na konci teraz. Nie som si istý, už by to malo letieť. Wow, riadne to seka. Bum. Dobre, McMillis. Rozprávky je koniec, chvála pánu Bohu. Ja neviem, či to bude robiť. Je to spojené stále s niečím, že sa udeje nejaká vec v tom replay a od tejto veci sa to začne nabalovať a začne to sekať a zahlcovať sa tá pamäť viac a viac a viac. Neviem s tým nič robiť, bohužiaľ. A keďže to nechcem spúšťať ako McMillis tu mal Ace Tankera a ja som mal tu Ace Tankera tiež. Nechcem to spúšťať bez modov, s ktorými hrajem. Proste spúšťam to tak, jak to hrajem. Tak to musím vytrpieť. No a minus 39 tisíc. Toto je HVKčko typické. Že tu nás sa nejak dobiť k nejakým plusovým týmto, to je veľmi ťažké. Ja to hrajem s čokoládkou, tak bude to aj s tým zviazané, že je to už 4 osmička a není to prémiová osmička, takže tam už sa stráca niečo. Aj keď APčka 180 pene, celkom dosť a stačí to na tie kartonové tanky, ale heavy key je stejčko a tak ďalej. To už je potom iná káva. To si bez APC-riek nejakým spôsobom neporadiť. Tak poďme na tie stepy. No, dáme tomu nejakú tú rýchlosť, nech sa pri tých replayoch nenudíme. Je to light, takže treba svietiť. Netreba tu sa hrať na nejakého tu pozrite, ak zomrie Amix. 1390 kH, on potrebuje si svoj zásobník vystrieľať a jak ľahko zomrel. Toto nikdy nerobte, to nikdy nestojí za to vystrieľať si zásobník. Jedna rána, keď už nie, že ste zasvietení, vy to musíte cítiť, že ste zasvietení, okamžite sa stiahnite. V žiadnom prípade lighty nesmú tradovať. Nesmú tradovať, lebo tie HPčka sa im zídu a ani zásobník, ani nič nestojí za to, aby... A nakoniec to ani nebolo on, to IMX-o, ktorý dal dole zasvietené light. To úplne stačilo nechať na svojich spolubojovníkov, aby ho dali dole a... A tak sa aj stalo. Takže ja tu o život spotujem. Samozrejme do VK-čka nebudem strieľať, lebo
nemám ani hity nabité. No ono to je ďalšia slabosť toho tanku, tie hity, no tak môžete to považovať aj za výhodu, aj alebo za nejakú slabosť, lebo hity v podstate nemajú žiadnu normalizáciu, ale zase nestracajú penetráciu s vzdialenosťou, tak čo je to? Je to nevýhoda, či je to výhoda? V každom prípade, keď takto penetrujete, jak ja pred chvíľočkou, že cez spas som prestrelil VZ 132, tak aleluja. Gratulujte si, lebo pásy sú väčšinou spoľahlivým armorom a zábranou pre tento tank. Mám tu, aha, ručko, ktoré našťastie ručko zastal a tým pádom mi umožnil, ako tá strela doletela a trafila. Ináč pohybujúce ciele triafať v tomto HVK-čku, to je veľký problém. Keď už si zvyknete, jak hovorím, že dal som šancu tomu HVK-čku, a keď už si zvyknete na to, že teda jak pomaly letia tie náboje, tak už niečo aj potom viete trafiť, ale stále je to katastrofa, je to strašná katastrofa sa snažiť niečo trafiť. Rozhodne je to úplne zlý tank na V8, úplne. Viete s ním nasvietiť, hej, sú nejaké bitky, kde viete s ním aj niečo natriafať, ale sú výnimočné a handling diela a hlavne tie shelly, ktoré letia takýmto spôsobom, to je proste katastrofa. No skillové ručko nám tu stále robí proste problémy, takže ho musím kontrolovať. No a na druhej strane nám už nepriatelia pretlačili komplet flank. Toto je veľmi ťažké. Toto napríklad v AMX-u 1390 alebo teda v bačate 12 tonke, lebo teraz zodpovedajúcim je bačat 12 tonka pri tomto týri, tak toto strieľate bez najväčších problémov, hej. Všimli ste si, ak som teraz chcel dať ako predmeranie, lebo som si myslel, že ručko stamať pôjde preč, ale on si to zacúval naspäť a tým pádom som bol úplne inde s dielom. Teraz to vystrelím dopredu, pozrite sa, všimnite si, jak to vystrelím, hej, už to strieľam, už, ináč by som ho netrafil, ináč by som bez šance trafiť, lebo on keď tam bude hopsať hore dole, tak môj šel ho, teda náboj ho v živote nedobehne. Prebijam si tu hečko, lebo som veľmi blízko toho škorpiona, ináč by som si to... O, pardon, vypol som si mikrofón. 306. Z takýchto blízkych vzdialeností nie je problém škorpiona streliť. Ale z väčších to už je značný problém. Tak, tu na poľský foch krásne zahorel. A toto bolo veľké štestičko. Samozrejme, keď už bol spredu a ešte pekne naklopený. Tu predberiavam, vidíte to? A ja ani neviem, kde strieľam. To už som mieril na skalu. Hej, to jednoducho také obrovské predmieranie, pri minimálnom pohybe tanku musíte dávať také obrovské predmierenie, že je to naozaj diskomfort strieľať, diskomfort velikánsky strieľať z tohto tanku. Posádku tu už mám takú dvojperkovú, čiže už celkom viem aj dobre spotnúť tančiky, je to lightik, takže nepriateľské tanky ma až tak silno nespotujú. A Fošik si popýtal tú ranu. Išiel do hangaru tiež a krásny Masterix s trojkou nasvietenou a skoro štvorkou nastrieľanou. Jeden, myslím si, že z najlepších, aha, maximum, áno. Čiže tieto stepy vyšli a dokonca som ani nebol v minuse, čo je teda, som z toho milo prekvapkaný. No a potom prišla Prochorovka, keď sa nemýlim, lebo tieto replay som si dopredu nepozeral, tak tu som aj dosiahol tie tri znaky. Víťazné. Nebolo to ťažké s HVK-čkom, ale nebolo to ani ľahké.
Je to strašný kaktus a predpokladám, že keď ľudia chcú hrať nejaký, neviem, nejaké skillové bitky na lajte, tak určite si nevyberú HVKčko. Na druhej strane, keď niekto chce nemecký light, och bože, toto bolo divné. Ten štál pancer, či čo to je tam ručko na tom na tíre 10, tak musí prejsť cez to HVKčko. Artina bez problému v plnej rýchlosti mi to cápla pod nohy. Šťastie, že ma nepenetroval. Veľmi ľahko sa penetruje, hej, HVKčko. Keď stretnete Oni Oho s hufnicou, tak to vám zavesí za 800, za 900. To je to čiste sidescrapovaný tak, alebo tak. To je prosto bez variantu. Zajímavé, všimnite si, že ja som skoro nič nespotol. Ja som nepriateľ celkom pekne sa poskrýval, je tam strašné háfo tých TD-čiek. A ja som nespotol nič, v podstate 3 tanky mám, alebo 4 mám spotnuté doteraz a to som sa veľmi snažil. A ešte Artina si ma veľmi silno všíma, takže si musím dávať pozor. To je totiž to takto. Na tejto strane som, alebo na obidvoch stránach je po jednom lajtiku a tu si všimnite, aký dôležitý je lajt v tejto hre. Nepriateľský lajt urobil chybu a naše TDčka ho sundali dole. Od tejto chvíle je to v podstate vyhraná bitka. Po skille naše týmy boli približne rovnocenné, ale od tohto momentu je tá obrovská nevýhoda NMákov zjavná a tu na budem svietiť, budem robiť nepríjemnosti nepriateľskému týmu a oni vlastne sa nezmôžu na nič iné, len snažiť sa defenzívne odstrieľavať, lebo je tam samozrejme strašne veľa TDčiek a ja teraz idem hlboko do spotu, hlboko, ja riskujem samozrejme, že ma tu trafi nejaké TDčko, ale ja už hneď ako som spotol AMXo, a viete dobre, že je zmenená tá mechanika, že už tanky pri pohybe, aj keď idú spoza rohu, spoza nejakej prekážky, tak sa spotujú hneď. No a ja okamžite, ak je spotnuté AMXo aj takto blízko, to je jasné, že aj ja som spotnutý. Takže nezastavím, nečakám na to, kým sa mi objaví nad hlavou žiarovka. Utekám, nenechám sa trafiť. A takto tu robím v podstate nepríjemnosti. Tam sa naša IS-7 vybrala do útoku, spotol UDESA. Čiže aj on samozrejme pospotoval plno TD-čiek. Bolo jasné, že tam ich bude hafo. To jednoducho IS-7 nemohla prežiť. Sú 4 minúty a ja mám zero damage, ale o to tu nejde, o to tu nejde, už mám naspotovaných v podstate 2000 a to sú strašne dôležité 2000, lebo zatlačam tu tier 10 AMXo, ktoré teda nevie strieľať na kopec a to je veľmi dôležité, lebo naši môžu potom tlačiť ten ich kopec, môžu odstrieľavať stadial a AMXo konštantne spotnuté, len čo vyjde, už dostáva pecky. To je veľmi dôležité, aby naši sa vedeli teda brániť. No teraz som mu to trafil, videli ste, hej, to išlo medzi tú oscilačnú väžu, tú zadnú časť a medzi hull, teda podvozok, takže veľké také nešťastie som, ale mám zase spotting, to sa ráta tiež. No a machrujem tu na strede. Celý čas mi pripomínal Oli, s ktorým som hral a bol som na tým spíku, že len nech ťa nedajú, len toto nerob, tam nechoď, čo robíš, lebo skutočne light je tu veľmi dôležitý a pri hlupí spolubojovníci, vidíte, že oni majú skillovú T61, majú jak Tigra skillového, majú skillovú AMX48 a títo ma vedia nádherne ako rozstrieľať behom pol sekundy. Takže a naši zase sú veľmi neskilloví, máme tam oranžády a žltých hráčov, takže mohlo by to ešte skončiť tragicky, oni by sa mohli pekne kempnúť.
A našich pri útoku, pri postupnom útoku našich, teda nekoordinovanom, čo väčšinou sa tak deje, tak by nás mohli rozstrieľať na cucky. Lenže ja som to nejakým spôsobom nedovolil, pekne som rozstrieľaval a spotoval nepriateľa. Aj keď som schytal jednu silnú bombu od Waffentragera, pekne využívam kričky tak, aby stále medzi mnou a 61 bol nejaký krik, aby ma nespotol. Bohužiaľ som si to tak zacúval, že 61 ma spotla a nejakou silnou náhodou ma nedal. Ono, disperzia tej 61 nie je boh vie čo, takže aj keď som dosť značne riskoval, že ma trafí, no netrafil ma, mal som šťastie. Nie je to ruské TDčko, ktoré strieľa z otočky. Takže 1158, proste okamžite Waffentrager zasvietený išiel dole. Ja ešte viem, že je tam skillová je trojka, takže nejak sa mi silno nechce tam vysunúť, lebo ten by mi to bachol s hečkom. A už ostali len 3 TDčka. A silno v podstate celý čas v defenzíve, odkedy im zdochol light, tak nebolo veľa variantov. Keď nevidíš, nemôžeš strieľať a naši, teda moji spoluhráči stále videli a nepriateľ videl len občas. ...9948 naspočírované. Ešte by to chcelo viacej, ale nepriateľ sa nám minul. A už naši aj tak dosť agresívnejšie sa tam pustili do toho nepriateľa. Tak som si dal ešte aj frák. Haben sie nicht mal, no nedá sa svietiť naprosto. A ešte aj taký, namiesto high rolliku mi dalo taký mierny. Low rollik nevadí, takže druhý frák nebol, či tretí teda. Sranda, 600, 500 damage, koľko tam je a dva fragy, skoro 3. No a skončilo to takto. Ou, a nemám tu. A kde mám tento? Tu ešte neboli 3 znaky. Tak si pozrieme. Mne sa zdá, že 3 znaky som mal pri prehre. Je to tak? No počkaj, ja sa to budem snažiť nájsť, aj keď to nebude ľahké. Jaj, nie! Takže je to ináč, vážení priatelia. Je to ináč, lebo tri znaky už tu mám na tom diele. Čiže to boli hry, ktoré som dal po troch znakoch a teraz budem hľadať v tých starších replaykoch, lebo v jednom som z nich dal tri značky. Nie, tak nemám tu ich. Nebol to dokonca ani master. Tak sa poďme na to pozrieť. Tak, v ktorom replayku to bolo? O, toto bolo. Toto bolo. Máme to. Máme to a je to, prosím, pekne. Tak. Zaradím to tu. Šup. Hop. Hop. Ne, 2, tento. Tak, dobre, tak som to našiel. No, trošku som zaskočil sám seba.
s tými troma značkami, že teda som predpokladal, že to bolo v poslednom replay, ale úplne som na to zabudol, že ja to HVKčko hrajem ďalej, lebo keď som dosiahol 3 znaky, tak je len 63% win rate a pokiaľ není aspoň vo fialových číslach, a vo fialových číslach, keď je cez 65 win rate, tak ten tank nepredám, ešte s ním pohrám trošku. Ono už keď som si zvykol, tak sa s ním hraje, no tak celku normálne. Výkon ostatných osmičkových lightov to nemá, ale dá čo sa s tým dá zahrať, hlavne keď vám mapy dovolia niečo naspotovať, lebo keď to nenaspotujete jednoducho to, že máte mestské mapy a tak ďalej, ten tank je veľmi zlý na takéto pôsobenie, pretože žiadna z týchto map ani nebola nejaká silno mestská, skôr naopak. Takže v celku toto sú toto boli tie slabiny tohto kaktusu. Poprvé, slabulinké dielo, čo sa týka zamerania, otáčania sa, vieš, že handling diela je slabý. Po druhé, ak úplne katastrofálny let, rýchlosť letu nábojov, ktoré sú o polovičku pomalšie ako v iných tankoch, a to o polovičku znamená, že netrafíte 4 z 5, ale 1 z 5, čiže ten performance nie je o polovičku horší, ale možno iba štvrtinkový. No a zadné rozpoloženie veže, to je tiež fičurka, ktorá nie je ideálna v lajtiku. Mimoriadne zlá stabilizácia na zemi. Keď máte maximálnu rýchlosť, ktorá sa teda naberá trošku dlhšie, jak by som chcel na lajte osmičkovom, tých 60-62 km za hodinu, tak ten light sa vám roztancuje, ako keby v kúse jazdil na ľade. Neviem, kde kto prišiel na to, že toto je realistický pohyb tanku, že takáto je fyzika v skutočnosti, vôbec nie je. Ten tank jednoducho je pri 60 km rýchlosti na streche častejšie ako na pásoch. Na to si treba dávať veľký pozor a žiadne prudké zákruty si nerobiť, lebo je to jak ten český velorec. Poznáte tú motorku, takú troj, tak nejak sa volala, ten trojkolesová motorka z filmu Vrchni prchni. Stovke ste zatočili len trošku prudkejšie do nejakej zatačky. Už bola na dvoch kolieskach a nebude aj na streche, teda na boku alebo na streche. Takže to presne takto isto jazdí. To je ďalšia nepríjemná vlastnosť. A že horí, a že motor sa mu ničí, a že moduly odchádzajú, tak to ani nerozprávam. To je proste light. To majú snad spoločne všetky lighty. Nie som s týmto lightom spokojný a radím ho na úplný koni všetkých osmičkových lightov. Bohužiaľ, všetky sú lepšie, a keby tu bol zaradený aj talianský a ja neviem somalský a iný tank, tak bol by asi lepší od tohto HVKčka, lebo nastavenie toho tanku v tejto hre je úplne katastrofálne a neviem, oddelenie balancu popíja vodku častejšie jak by malo, mám taký dojem. Dobre, tak to je všetko. Také to bolo videjko o trojvýťazných znakov na tanku HVK 12, ktorý je zase nejakým takým polovicucom z prsta nášho Wargamingu a máme ho v hre, tak s ním musíme žiť. No a vám prajem v randome veľa šťastia, veľa nervov a po prípade aj veľa skillov. Majte sa krásne, s vami bol Maniax. Čau, čau.